Čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska toto video bude trošku narýchlo. Dobil som si pár robuxov a na čo iné to minúť ako na nové Night Eggy. A dúfam, že budem lucky. No, dúfam, že budem lucky, tak. Ostane mi 66 robuxov, oh my god bro, oh my god. Dobre, mám a dúfam, že mi padne niečo veľmi dobré. Lebo ja moc lag nemám a tak no. Ale keď som si kúpil veľa, tak som niečo zarýchlo. Takže let's go do this boys. Dobre, jedno sa mi za koľko? Za 30 sekúnd, to je pohode. Too close. Yes, je dáš. Jupi. No. A nebudem dávať skip, lebo sa to vôbec neoplatí. No, takže. Dobre, ďalšie. Jo, toto je veľké. Toto je veľké. A dúfam, že aj veľké bude tá reward. Prosím, niečo veľmi dobrý. Prosím. Ale to je veľká žaba. Kúknite nám, to je veľká žaba. Kinda. Ďalko, máš bratika. Dobre, koniec randy. Ľudia, ideme na to. Jedna heč, prosím, niečo veľmi dobré, prosím. To čo je? What the? Jaško? Yes, ja mám Sonika. Dobre. Teraz toto. A Gearshop sa resetol, ale to sa potom pozriem. Možno, dúfam. To je dobré, počkaj. Echofrog, počkaj. Táto je ale tuším, že vzácna. Dobre, našich 7. Boom jedno, boom druhé, boom tretie. Ale ľudia, nemyslím si, že sa mi to bude mestiť do shortov, no. Takže tak. Ľudia, ale prajte mi, dajte like a odber a zvonček a všetko na svete. Dajte mi Božie lak mi dajte. Prosím. A tak. No. Ľudia, naozaj, ja vám to hovorím. Dajte like a odber. Nech mi padne niečo dobré. Kúkajte. Počkaj, čo to je? Umol. Krtek. Nice. Ľudia, dajte ten like a odber. Dajte like a odber. Prosím. Ďalší. Sonic. Prosím ľudia, like a odber. Pavrov, like a odber. Poď. To je mega rare. Ďakujem ľudia veľmi pekne. To je druhé najvzácnejšie. Díkes ľudia. OK, ale tieto 4 si otvoríme v ďalšom videu, takže si dajte like a zvonček. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čauko.